zlato si tu? Vy chlapi ste také svine. Keď vy od nás niečo potrebujete, tak vyžadujete všetko. Ale keď od vás potrebujeme niečo my ženy, tak sa na nás vyserie. Všetci ste rovnakí. Ide vám len o jedno. Ale toto nie je podľa teba psycho, hej? To je úplne normálne. Prosíte, ty moc čteš. Ja si myslím, že každý vzťah je normálny, pokiaľ to obom vyhovuje. Ty si pichela, myslela si na svýho čokla, ja? Krása, co? Ja ti už nestačím, Imro. Ja ťa veľmi ľúbim. Oko vidíš, aká super žena. Daj normálne, že sa ti líbi. To sa nemusíš stydiť. Koľko párikov v tomto momente trtkajú? Rozumiem, že vám to prípada smiešné, ale sú aj bizarnejšie prípady. Ježišmarja, tohle miluje tyhle mendrácky keci. Dobrú noc. Super. Ja milujem slivkový lekvár.